Na manažera súčasnej doby sa kladú stále väčšie a väčšie požiadavky. Vyžaduje sa od neho nielen odbornosť, ale predovšetkým schopnosť zaobchádzať, viesť ľudí. Napriek týmto vysokým požiadavkám manažéri pravidelne zlyhávajú pri jednej veľmi jednoduchej, iba dalo by sa povedať, že až triviálnej veci, pokiaľ hovoríme o práci s podriadenými, o ich vedení a riadení. Vedeli by ste si tipnúť, ktorá je to vec? Je to naozaj veľmi jednoduché. Je to komunikácia. No a o manažerskej komunikácii bude aj ten dnešný videopríspevok. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, školiteľ tréningov Soft Skills a vítam vás pri ďalšom videu, v ktorom sa budeme venovať opäť manažerským zručnostiam alebo práci manažera na sebe samom. Ako som už na začiatku spomenul, dá sa povedať, že komunikácia alebo jej nedostatok, jej nezvládnutie, napriek jej jednoduchosti, stále patrí medzi top oblasti, s ktorými manažeri u svojich podriadených narážajú. Samozrejme, tá téma komunikácia ako taká, to je naozaj téma, ktorá je veľmi rozsiahla a mohli by sme tomu venovať nie 5 minút, ale pokojne 1, 2 alebo 3 dní, aby sme sa dostali skutočne ku všetkým aspektom, ktoré sú pri práci manažera a pre prácu manažera s jeho podriadenými, s jeho ľuďmi dôležité. V tomto videopríspevku sa pokúsim zamerať na také tri veľmi jednoduché, možno zásadné komunikačné prvky alebo komunikačné typy, stratégie, ktoré v mnohých prípadoch môžu práve pomôcť pri odstraňovaní rozličných nedorozumení, komunikačných šuvov, pretože ľudia, ktorí pracujú s manažermi, tak častokrát práve poukazujú na to, že komunikácia viazne. A teraz nehovoríme len o komunikácii takej, že manažer komunikuje smerom dole k svojim podriadeným, ale samozrejme hovoríme aj o nejakej horizontálnej komunikácii. To sú ale témy, ktoré by sa nám skôr hodili do nejakého ďalšieho príspevku. Poďme sa teda pozrieť na tie tri základné stratégie alebo typy, ktoré manažerovi môžu pomôcť pri zlepšovaní jeho komunikačných zručností. Prvá zásada, ktorú naozaj by si manažer mal zobrať srdcu, je to, že by mal komunikovať jasne a zrozumiteľne. Čo to znamená jasne a zrozumiteľne? Mal by hovoriť, ako sa hovorí, rečou kmeňa jeho zamestnancov. Mal by byť veľmi jednoznačný, veľmi presvedčivý v tom, čo komunikuje. A dôležité je v tomto prvom bode nielen, že by mal komunikovať jednoznačne a presvedčivo, ale mal by komunikovať vždy tak, aby v jeho komunikácii bolo obsiahnuté aj určité overovanie alebo testovanie, porozumenie. To znamená, či jeho ľudia, jeho inštrukciu, jeho vyjadrenie, jeho informácie skutočne pochopili takým spôsobom, ako si to manažer predstavoval. Častokrát sa práve stáva v tomto okamžiku, a to je časté pri delegovaní, pri zadávaní úloh a podobne, že manažer zadáva nejakú inštrukciu, deleguje nejakú úlohu, ale nezíska nejaké spätné overenie. A je možné, že zamestnanec, ten dotyčný, ktorému tá úloha je zadávaná, jednoducho tú úlohu nepochopil úplne správne. Takže ani nemôže ju vykonať správne a väčšinou to potom končí sklamaním, kedy zamestnanec povie, no ale ja som si myslel, že ty si myslíš. No, takže nie sme skutočne v nejakej stávkovej kancelárii, kde by sme si mysleli a predpokladali, potrebujeme mať vo veciach jasno. Potrebujeme veci jasne komunikovať a overovať si, to je veľmi, veľmi dôležité, to, ako sú naše informácie, naše inštrukcie chápané. Zásada číslo 2, ktorá pre mnohých zamestnancov je problematická, alebo kde dochádza nejakým nedorozumeniam, informačným šumom, je, že manažer komunikuje nejaké informácie voči svojim zamestnancov bez toho, aby danú komunikáciu uviedol do nejakého širšieho kontextu. Ono trošku sa to podobá tomu, že dám ti len toľko informácií, koľko potrebuješ, ale nič viac. No, tak prosím vás, tento štýl riadenia je možno dobrý pre teroristickú bunku, kde naozaj každý ten člen potrebuje vedieť len to, čo potrebuje a nič viac, nepotrebuje vedieť, čo robí jeho kolega vedľa, ale pri riadení firmy, oddelenie alebo pri riadení
ľudí vo veľkej hierarchickej alebo aj inak riadenej organizácii, je dôležité, aby ľudia mali jasnú predstavu širšieho kontextu. To znamená, že keď delegujete, zadávate nejakú inštrukciu, nejakú úlohu, tak je veľmi dôležité, aby vaši ľudia poznali aj širší kontext. Čo napríklad ich činnosť, ktorou ste ich poverili, bude znamenať pre ostatné oddelenia? Aká je tam naviazanosť vzájomná? Možno Jožko Mrkvička potrebuje vedieť a pomôže mu to zlepšiť jeho prácu, že jeho úloha je veľmi úzko spojená s prácou nejakej Marienky alebo nejakého Janka v inom oddelení, ktorí budú naväzovať na tú prácu. A keďže mu to nepoviete, no tak nemôžete napríklad spoliehať na to, že medzi Jankom a Marienkou je dobrý vzťah a Janko určite nechce, aby Marienka trpela tým, že jemu sa niečo nechce alebo niečo neurobi. Takže keď dávate inštrukcie, keď odovzdávate informácie, snažte sa, aby naozaj vaši ľudia poznali celkový širší kontext, aby boli tak povediac v obraze. Aby nemuseli riešiť len to, čo majú na stole, ale aby videli ten širší obrázok. No a posledný tip, niekedy sa manažerom stáva, že im tak povediac ujde noha a z takého toho racionálneho, logického vodcu sa preklopia naozaj do nejakého hysterického, ukričaného neschopáka a to je práve niečo, čo by sa manažerovi nikdy nemalo stávať. Pre manažera je dôležité, aby komunikoval vždy s rozvahou, s logikou, s jasnými faktami a nenechal sa ovládať emóciami. Samozrejme, povieme si, sme ľudia, sme omylní, emócie máme, áno, to je pravda, ale v každej organizácii existuje nejaká štábna kultúra a pokiaľ naozaj chcete pracovať na sebe ako na manažerovi, ktorý si buduje nejaký obraz človeka, ktorý zvláda problémy, rieši ich, tak by ste si nikdy nemali dovoliť nejakým spôsobom opustiť tento obraz alebo opustiť sa, podľahnúť emóciám a takýmto spôsobom v nejakom hneve alebo v nejakej inej emócii takýmto spôsobom sa prezentovať pred vašimi ľuďmi. Takže máme tu v tomto okamžiku tri relatívne jednoduché a ľahko aplikovateľné zásady, ktoré vám môžu pomôcť pri práci s ľuďmi. Nepodľahnite emóciám, komunikujte jasne a zrozumiteľne a komunikujte s nejakým širším kontextom alebo s vedomím toho, aby druhí ľudia, vaši ľudia poznali ten širší kontext. Verím, že pokiaľ tieto tri veľmi jednoduché, naozaj veľmi jednoduché zásady budete aspoň trošku uplatňovať vo svojej práci, tak vás to v tej vašej manažerskej dráhe, v tej vašej manažerskej kariére môže posunúť o celkom zaujímavý stupienok hore. Verím, že sa vám video páčilo. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko. Držím vám palce pri uplatňovaní týchto troch princípov a vidíme sa opäť niekedy na budúce pri ďalšom videu.